Ahojte autokrosári, vítajte tu na Molči, kde počas tohto víkendu jazdíme majstrovstvá zóny Strednej Európy. Poďme sa pozrieť na to, ako sú naši pretekári pripravení na tento víkend. Ahoj Janko, vítaj v Molči, ako sa ti páči tunajšia trať? No, ahoj. Pre mňa Molča ako jedna z najlepších tratí, čo Európu jazdíme 5 rokov, je na najlepšia stratí. Ako sa cítite pripravení na tento víkend? Tak tu sa musíme vždy, tu sme ako doma, tak sa musíme pripraviť vždy. Tak na každý závod sa pripravujeme zodpovedne a na Molču trošku ešte viac. A ako to vidíš, bude tento víkend víťazstvo? Tak vždy ideme do víťazstva a uvidíme, že ako bude. Čo nám pripravia organizátori, ako bude trať, ako budú polievať a ako bude technika. Ďakujeme, držíme palce. Ďakujem aj ja. Takže ja mám v tejto chvíli pri mikrofóne Igora Škrovinu, jazdca divízie Superbuggy. Pekný večer želám. Ako sa cítite na tento víkend nachystaný? Ďakujem, sme nachystaní úplne parádne. Zlepšilo sa počasie a tešíme sa. Auto pripravené? Auto je plne pripravené od týmu Romana Poláka, takže áno. A ako to vidíte, bude pódiová pozícia ako aj v minulom roku? Bol by som rád, ale tým, že nejazdím celý cup, idem len jedny, dvoje preteky, bereme to vyslovene, že sa ideme potešiť s kamarátmi, posedieť, urobiť si proste radosť. Takže ak by bola, bude to príjemným takým prekvapením a aj takým bonusom, ale nie je to prioritne to, za čím ideme. Samozrejme, chápem, tak ďakujeme pekne za rozhovor a držíme palce. Ďakujem pekne. Takže ja tu v tejto chvíli mám našu omladinu, Tealíšku a Samuela Polievku. Chlapci, ako sa tešíte na tento víkend? Podľa mňa je to úplne super, podľa mňa veľmi. A ako to vidíš, budeš stať tento víkend na bedni? A uvidíme, ako sa mi bude dariť. Tak ti budeme držať palce, ďakujeme za rozhovor. No a ja tu mám ešte Samka Polievku. Ty sa ako cítiš pripravený na tento víkend? Tešíš sa? Trať sa ti páči? Ja som pripravený, trať sa mi tiež páči a dúfam, že budem na nejakej bedni stáť, napríklad tretí. Mne to bude jedno, koľky skončím. Tak ti budeme držať palce. Ďakujeme pekne za rozhovor. Takže ja tu mám pri mikrofóne aj zástupkyňu nežnejšieho pohlavia a konkrétne našej autokrosovej omladiny Leu Miháliovu. Lea, ako sa tešíš na tento víkend? Strašne výborne. Páči sa ti táto trať? Áno. A ako to vidíš, budeš stať tento víkend na bedni? Áno. Tak ďakujeme za rozhovor a budeme ti držať palce. Takže ja v tejto chvíli vítam pri mikrofóne Sebastiana Mádyho, ktorý v tejto sezóne bude jazdiť s novou technikou. Sebastian, ahoj, predstav nám trošku tú techniku, ktorú tu máme. Toto je Bugina Crosscar Junior, vlastne je to nová kategória na Slovensku. V Európe sa už jazdí dlho a som prvý, čo to začal jazdiť na Slovensku a už sú dve. A jedna v rozvoji. Áno, tvoj otec mi spomínal, že už v podstate čoskoro bude na slovenských tratiach aj druhá takáto Bugina. Takže veľmi sa na to tešíme a predstav nám nejaké technické záležitosti na tej Bugine. Aký to má motor, z čoho to má motor, má to vôbec piatočku a ako sa cítiš pripravený na tento víkend? No, má to vlastne motor Yamaha 07, vlastne zo 700-ky, dvojtakt. Trať vyzerá dobre, na víkend sa teším a vlastne už neviem, čo to mám ďalej povedať. Ďakujeme pekne za rozhovor. Ešte sa ťa opýtam, ako to vidíš, bude tento víkend bedňa alebo nie? No, bude to ťažké, lebo vlastne idem proti dospelákom, ale budem bojovať, takže sa budem snažiť. Takže hádam, že hej. Ďakujeme pekne za rozhovor a budeme držať palce. A ja ďakujem. Takže ja tu v tejto chvíli pri mikrofóne vítam Jančiho Kánku, minuloročného víťaza divízie H2, tu v Molči, domáci pretekár. Dovolím si opýtať sa ťa, ako sa cítiš pred týmto víkendom, ako sa cítiš byť pripravený? Tak pripravený snad dobre, uvidíme, pracovali sme na aute. No, trošku nervózny, chceli by sme ho bájiť, uvidíme, ako sa nám to podarí. No. Samozrejme, rozumiem, pred domácim publikom je to vždy o čomsi inom. Bude určite aj veľa známych, hej? Tak určite rodina, blízky, partneri, kamaráti určite prídu. A ako to vidíš, bude bedňa, nebude bedňa? Tak neviem, pokúsime sa zajazdiť čo najlepšie, uvidíme. Snáď chceli by sme určite.
Tak budeme držať palce. Ďakujeme pekne za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne. Takže v tejto chvíli vítam pri mikrofóne Andreja Kanku. Andrej, ahoj. Ako sa cítiš byť pripravený na tento víkend? Ahojte. Som slabo pripravený, lebo všetko na poslednú chvíľu, ale dúfam, že to dotiahneme do úspešného konca. To tak autokrosu asi aj trošku patrí. Si tu prakticky doma. Bude zajtra veľká podpora od domácich fanúšikov? Určite áno. Každý rok je podpora, je to aj veľký tlak, takže jedno s druhým. Ale verím tomu, že ťa určite aj ženú dopredu. Veľmi. Veľmi. A som im za to vďačný. Takže budeme držať palce a ďakujeme. Vidíš to tak, že bude bedňa, alebo nie? Verím, že áno. Takže ešte raz držíme palce a ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja, ahojte. Takže v tejto chvíli tu mám domáceho pretekára Martina Nôžku, ktorý jazdí v divízii Touring Autocross 1600, ktorý tu má už v tejto chvíli takúto pohodičku. Martin, ako sa cítiš pred týmto víkendom? Auto pripravené, trať sa ti páči? Vieš čo, výborne, vidíš, ako oddychujem. Auto je nachystané, makali sme na ňom, ako sa dalo. Trať je skvelá, tešíme sa na tento pretek, lebo je domáci, hej. A dúfam, že to všetko dobre dopadne a bude to na poriadok. Uvidíme. To je super, keď je pred pretekami všetko v pohode a atmosféra dobrá. My ďakujeme za rozhovor a ešte sa ťa opýtam jednu vec. Vidíš to tak, že bude tento víkend bedňa? No, budem rád, keď bude bedňa. Je to ťažko povedať, lebo všetci sú nazbrojení, hej, v našej divízii, ako všetci ideme, tak by som povedal, tú istú vlnu, ale budeme sa snažiť o čo najlepší výsledok. Chlapci, ja som rád, že sa tomuto venujete a takto to všetko robíte. Klobúk hore. Ďakujem pekne ešte raz za rozhovor a my budeme držať všetky palce aj na rukách, aj na nohách, aj u susedov. Takže ďakujeme. Ďakujem pekne aj vám, páni. Takže v tejto chvíli vítam pri mikrofóne Vladimíra Vala, jazdiaceho na Fiate Punto, ktorý sa nám na trať vracia po niekoľkých rokoch. Vitaj a chcem sa ťa opýtať, ako sa cítiš byť pripravený na tento víkend? Ďakujem pekne. Cítim sa pripravený, idem skúsiť jazdiť, uvidím, ako to pôjde, ako budeme vládať. Dúfam, že technika vydrží. Teším sa. Konkurencia vo vašej divízii býva tradične veľmi veľká. Ako to vidíš? Bude aj nejaké pódiové umiestnenie? Prišiel si divákov potešiť, prišiel si sa zabaviť? Alebo ako to nakoniec bude v tvojej optike? No, prišiel som sa v prvom rade zabaviť, prišiel som si to vyskúšať, lebo idem od znovu začať, takže uvidíme, ako to pôjde. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Samozrejme, takže ďakujeme pekne za rozhovor a držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Pri mikrofóne v tejto chvíli vítam Milana Rizeka, jazdca divízie Superbuggy. Milan, ako sa cítiš byť pripravený na tento víkend? No keďže táto sezóna bola nejak extra krátka a v podstate sme v júli a už nás čakajú len 2 závody, tak sa cítim vo veľkej forme a cítim sa byť veľmi vyjazdený. Ako si na to momentálne, čo sa týka bodov a tabulky? No teraz sme celkovo v majstraku v Slovenskom prvý a v zóne až tretí po minuloročnom víťazstve v zóne. Nehovorím, že to je sklamanie, ale čakali sme trošku viac, mali sme nejaké problémy počas sezóny, ktoré, keďže bola tá sezóna krátka, alebo je krátka, tak budeme musieť ešte veľmi zapracovať, aby sme sa dostali vyššie. Koho v tejto sezóne považuješ za svoju najväčšiu konkurenciu? Tento rok sa vytiahol Slovinec Robi Kociper, ktorý má krásne auto od spoločnosti GR a je celkom rýchly. A tým, že mne sa asi na 2 pretekoch veľmi nedarilo, tak nazberal nejaké body, ale nie je to niečo, čo by ešte nebolo reálne riešiteľné a aby sme ho nemohli poraziť. Samozrejme, takže nepokladáš to za nejaké nezmazateľné manko. Ako to vidíš, bude bedňa tento víkend? No my ideme na víťazstvo, ale až nedeľa ukáže, ako to dopadne. Ďakujem krásne za rozhovor a budeme držať palce.